Marko. Čau, trenér. Hugo. Čau, trenér. Timo. Čau, trenér. Benčurík. Ne, to byl Dave. A úplne Benčurík, takže... Ne, čo sem. A sú tam všetci? Ze všetkých kategórií? Áno. No, daj, ešte dávaj. Čau, trenér. To je Jančík. Čau, trenér. Benčurík. Čau, trenér. Oliver. Čau, trenér. Benčurík. Ne, chodte okolo, my takto. Maxo. Čau, trenér. Teo. Čau, trenér. Benčurík. Čau, trenér. Peťo Podolský. Čau, trenér. Ríško. Čau, trenér. Čivo. Takého nemáme. Tých nových, no, je ťažké. Jerguš. Áno. Ne, Ne, tam aj nový to bude, no. Čau, trenér. Ty vole, však normálne vyprávajte. Ďalší. Čau, trenér. Oliver Folba. Áno. Čau, trenér. Čau, trenér. Richie Čermák. Čau, trenér. Palo Húšek. Palo Húšek. Teda Filip Húšek. Filip Húšek. Palo Húšek. Filip Čau, Húšek. trenér. To je niekto z nových. Ne? Dobre, dzi dále. Čau, trenér. Dále. Čau, trenér. Matúš Jančík. Čau, pán trenér. Pálenka. Čau, trenér. Sepko Smolena. Čau, trenér. Dávid Emrich. No to už sa naučil. Samok Belec. Čau, trenér. Matúš Remiš. Čau, trenér. Počkaj, to som nepočul, lebo musíš za sebou. Čau, trenér. Jakub. Čau, trenér. Benčurík. A ty už tu byl dvakrát, co to je? Trojička ešte? Snad nemáte trojičku. Na stole je tam nabrat, tuším, alebo si nabrali. To je nový. Jančí Tomek. Ne? A už je venku? To si už mal. Dobre, tak dále. Čau, trenér. Hugo. Presne rovnako, hej. Počkaj, nepočujem. Ticho. Ešte raz, prosím. Čau, trenér. Páli Podolský. Pálko. Čau, trenér. Erik Pavlovič. Čau, trenér. Kiko Slezák. Čau, trenér. David. Čau, trenér. Čau, trenér. To je David Gučík. On Už byl David Gučík? Čau, trenér. Cíl, další. Čau, trenér. Ešte raz. Čau, trenér. Ty to moc honzíš, niekto me šidí. Kto je taký vyčúraný? Marko Holenka je tam. Počkaj, to som nepočul som to. To je Ríško? Ne. Čau, trenér. To je Jančí, ne, Tomek? Ten ho už byl. Áno, tak to... Trenér. Ríško Čermák. Znova. Znova, že vyšlo. Nevím, dále. Čau, trenér. David Gučík. Čau, konečne. Počkaj, ne, on... No? Čau, trenér. Počkaj. Ešte raz, dávaj. Čau, trenér. David Emrich byl už, ne? Áno, ringa, ale nie to. Čau, Marek? trenér. Dále. Čau, trenér. Adam. Na tretíkrát je dobrý. Čau, trenér. Ríško. Čau, trenér. Počkaj, tento hlas. To je z nových? Áno. Tomáš Rica. Áno. Čau,
To je taký špecifický hlas toto. Hugo? Ne? Tréner. Aj toto. Ameli. Čau, tréner. Tréner. Jerguš. Nevedel som niekoho napadl. Počkaj, ticho. Nebavte sa na hodina. Maxo už byl, ne? Čau, tréner. Ja neviem. Počkajte chvíľu, musím si uši, ne? Dajte mu čuchnúť kávy. Jak v No, dávaj. parfumérii, ne? Čau, tréner. Jem povedal Maxo. To je z nový. Aj nie. Jerguš. Janči. Čau, tréner. Alenka tam už nemáš. No, ešte raz, zime od začiatku. Čau, tréner. To je Ríško Čermák. Znova. Čau, tréner. Už 3-krát. Toto Vindo je, počkaj, ešte raz. Čau, tréner. Víte? To je tento Alexander. Čau, tréner. Ten Matej Mračná, ten tu není. A Žaneta byla tretí. Jaj, bože. Koľko ich tam ešte? Fakt? Nekúkaj. No dobre, Čau, dávaj. tréner. Toto je taký typický hlas, no. Ešte raz nech to povie. Skús ešte raz. Čau, tréner. No, toto je úplne typický hlas. Počkaj, ešte raz. Čau, tréner. Nejakého ovoca. Malina Mareček, jaj, dobre, presne. Nevíš mi pošuškať? Noj. Nemôže sa robiť. Čau, tréner. Fú. Neviem, kto to je. Neviem. Ťažké. Ťažké, že? Čau, tréner. To je niečo menší. Počkaj. Dozadu ty. Čau, tréner. Už to asi je. To bude nejaké zvieratko. Zajíc. Ticho. Maty. Tréner. To je niekto, kto je k nezastaveniu jede tému futbuba. Áno, áno. Ešte raz to. Oliver? No Čo skús to Oliver? druhé. Janči? Ne, pokračuj ďalej. Janči. No, môžeš. Čau, tréner. Ne, to... Dozadu. Čau, tréner. Ty nekúkaj. Niekto si nový. Ešte raz. Čau, tréner. Alexander. Čau, tréner. Ríšo Čermák. Ne. Ne? No tak povím aspoň, ne? Čau, tréner. Však říkám furt. A to je Ríšo. Filip Húšek. Ty už si nebijú? Nekúkaj. Ani on tam není. Jaj, bože. Čau, tréner. To je tiež taký špecifický. Ešte raz teda ho povedz. Čau, tréner. Alebo zakričte. Matej toto, ale ešte raz. Není to Matej? Zakrič. Je od jeho Čau, vidíš. tréner. Když zakričíš, tak to ví. To samú, Je to dovec? tiež nejaké zvieratko. Zvieratko. Jaké Je, zvieratko? bíleček, ne? Toto. Jaj, áno. Dobre, ty Zviera. dozadu. Vyprávate moje zvieratku. Čau, tréner. Počkaj, to som nečul. Čau, tréner. Skúste zakričať. Áno, zakričte to nahlas. Čau, tréner. Povedz svoje meno. Predstav sa. Podvediť si. Neviem. Ne. Neviem. Je Dobre, fotbalista. dozadu ty. Čau, tréner. Toto tiež musíš To nevypovídá No. druh. To Ale vidíš, kedy, že tréner. počkaj, včera si musíš všetkých vás je 47, kamarát. Ešte raz. Ešte raz to povedz. Čau, tréner. Á, Rudko. Ale čau, tréner. Chceš mi napustit? Áno. To pán Jakubko, beží na pozíciu. Máte Nevím. Ďalší. Čau, tréner. Ale nerob sa, normálne vyprávaj.
No povedz, zakrič. Čau, tréner. Počkaj, to vím ešte raz. Čau, Taký pritulný. Tréner. Počkaj ešte raz. Čau, tréner. Jaj, tréner. Vikina. To znamená, že ju nemáš napočúvanú. Nemáš napočúvanú. Na mesiac. Ďakujem sa. Amélia. Áno. Čau, tréner. To je to naše zlobidlo. Prosím? To je to naše zlobidlo. Licka? No pekne, no pekne. Adam už spím, ne? Čau, tréner. Toto ne, ty Marko Holenka robíš sám zemi. Kto to byl? No, ale normálne vyprávajte. Čau, tréner. To či si máte. Tak to máš 13. Ale ináč to furt vypadá, že to je Matěj. Je v 13. Rozprávaš mu jak zvieraťu. Ty mu nepovieš normálne, ale jak zvieraťku mu povieš. Zakrič. A pašík je zvieratko? A co to je? A co je pašík? Stráciatko? Akože to kvôli tomu tak vyprávate? Kož mu tak vyprávaš? No pašík má prezivku. No daj. Čau, tréner. Ešte raz. Čau, tréner. Ešte raz. Čau, tréner. Ešte raz. Čul som ten hlas už, ale nevím to tak. Čau, tréner. Ešte raz. Čau, tréner. Znovu sedmič. Za U9. Ticho. Ešte raz. Čau, tréner. Jakub Geršič. Konečne. Ten co robí najvíc zle. A ty si koľkatý. A ty si ešte pred ním. Počkaj, no ešte raz. Čau, tréner. Prosím. A to je, nie. Ešte raz. Čau, tréner. Hugo. Konečne. Čau, tréner. Prosím. Áno? Prepaď. Ešte raz. Čau, tréner. Teo, Koľko ich tam je ešte? No dobre, ešte raz. Čau, tréner. zakrič. Čau, tréner. To je nový, nie? Však kto ti chýba? Čak ja derby som to Ale zlobidlo. Zlobidlo. Jak to máme? Viktoria, zlomíš mi nohu. Ja neviem, že vy ste všetci zlobili. Vodu vyšli. Voda minus 1 bod. Šimon. No, konečne. Uvideli ste 4-krát Ríšo. No, vidíš to, podobajú sa. Čau, tréner. To je Marko. Ne. Marko tu ani A zakrič. Čau, tréner. Dva sa opakujú. Ešte raz. Čau, tréner. To je nový? Ne. Ešte raz. Čau, tréner. Co hrávaš? Odpovídaj trénerovi, lebo budeš vylúčený z kempu. Nevím, daj ďalšího. Hráva futbal. Ale Čau, tréner. No toto je známy. Zakrič. Ešte raz. Čau, tréner. Nevím. Ešte raz. Čau, tréner. To je Simon Salaj. Áno. A už posledný. No to už musíš. Čau, tréner. To nám hľadá. Daj ešte. Čau, tréner. Ty máš úplne... No, daj. Čau, tréner. Co? To bude ten, co tu není, co sme nohou. Ríško, Húšek. Ahoj.